Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa fyzikálnemu simulátoru menom Halbudu. V tejto lekcii si ukážeme, ako nainštalovať slovenčinu a prejdeme si prvým tutoriálom. Klikneme na tlačidlo voľby, to je to ozubené koliesko, jazyk a vidíme, že slovenčina tu nie je. A klikneme na tlačidlo viacej prekladov, tak zistíme, že na túto stránku máme zakázaný prístup. Tak skúsime to inak. Napíšeme do Google Algodu a slovenčina. Vyberieme si túto stránku, ktorej adresa je algodu.com download translation slovenčina cfg. Tento súbor si stiahneme pod názvom slovenčina. .cfg a tú koncovku text vymažeme. Uložíme si to na plochu. Formát dáme všetky súbory. slovenčina.cfg a uložíme. Nájdeme si aj slovenskú vlajku vo formáte PNG. Vyzerá byť táto vlajka zaujímavá. Stiahneme si ju. Dáme rovnaký názov, aký sme použili pri tom súbore s prekladom, takže slovenčina.png, iba to koncovka je iná, samozrejme. Otvoríme si aplikácie Algodu, zobraziť obsah balíka. Tu máme priečinok obsah. V tom priečinku je ďalší priečinok s menom zdroje. A v tom priečinku priečinok data. A posledný priečinok jazyk. No a do toho presunieme aj súbor s prekladom, aj slovenskú vlajku. Spustíme si znovu Algodu. A máme tu slovenčinu. Dáme sa hneď do prvej lekcie. Tu si prepneme režim. Klikneme na otáznik s pomocou. A vyberieme si prvý kurz, rýchlo kurz. Vítajte, toto je kurz programu Algodu pre začiatočníkov. Kurzom budeme prechádzať pomocou šípok vpravo a vľavo, aby sme sa vracali späť. Takže spustíme ten kurz. Máme vybrať položku Nová scéna. Kliknutím na túto ikonu. Môžeme si vybrať paletu. Necháme štandardnú. Pomocou nástroja kruh vytvoríme kruh. A ten kruh vytvoríme, dajme tomu tu. Ťaháme. Necháme štvrť metra.
Kliknutím na toto tlačítko simulácie môžeme simuláciu prehrať a vidíme, že tu funguje gravitácia. Tu máme tlačidlo odvolať. Môžeme použiť aj skratku CTRL plus Z. Klikneme na odvolať posledný krok. Keď na tento kruh klikneme pravým tlačidlom myši, môžeme si vybrať ponuku naklonovať. Čím sa nám ten kruh naklonuje, a tie dva kruhy sú teraz na sebe. Takže musíme ten kruh nejako presunúť pomocou nástroja na presun. Môžeme stlačiť aj tlačidlo M a vidíme, že tu máme naozaj dva kruhy. Teraz pomocou nástroja obložník vytvoríme obložník. Klávesová skratka je X. Takže stlačím to X a môžem robiť obložník. Urobím ho pod. Pomocou nástroja presun, ten nástroj sme už používali, klávesová skratka M, presunieme ten náš obdĺžnik tak, aby zakryl stredy kruhu. Mohlo by to byť takto. Pokračujeme kliknutím na šipku vpravo. Teraz si vyberieme nástroj záväz a vytvoríme tým záväz. Ten nástroj záväz slúži na pripojenie objektu k podložke. Na pripojenie objektu pod ním. Pomocou závesného zariadenia s otočným pantom. No a ten záväz potom môžeme premeniť na motor pomocou nastavení. Premiesníme si na chvíľu mimo ten obložník. Vyberieme si ten záväz a pridáme ten záväz iba na ten obložník a spustíme simuláciu. Tak, záväz sa pripojil k pozadiu. Vrátime to späť. Odvoláme vytvorenie závesu, odvoláme presun a pokračujeme tak, ako nám to hovorí tutoriál. Máme pridať tie závesy na stredy oboch kruhov, čím pripojíme kruhy k obložníku. Takže to by mohlo byť tu a tu. Spustíme si simuláciu a vidíme, že tento raz sa obložník nepripojil k pozadiu, ale k tomu, čo je pod ním. Čiže ku kruhom. Scénu sme si už prehrali. Ale aby sa nám to všetko zobrazovalo na zeleno, tak splníme, čo treba. Dobre, vrátime späť. Pomocou nástroja ťahanie vyvinite na auto silu a pohnite ním. Nástroj ťahania to je táto ruka, skratka D. Slúži na ťahanie objektov počas simulácie. Takže stlačím klávesu D a teraz počas simulácie môžem našim zariadením pohybovať. Pomocou tejto ikonky môžeme približovať a oddialovať obraz. Na to približovanie a oddialovanie obrazu môžeme použiť aj koliesko myši.
približenie, oddialenie. Môžeme obraz aj posúvať pomocou tlačidla posúvania. Takže kliknem tam a posúvam obraz. Simuláciu pozastavíme kliknutím na tlačidlo pauzy, ktorá sa mení na tlačidlo spustenia simulácie a pauza. No a teraz pridáme na jeden zo závesov motor. Tak pridáme to na tento pravý záves. Takže pravým tlačidlom klikneme na ten záves a vyberieme možnosť motor. Môžeme spustiť simuláciu a vidíme, že teraz sa naše zariadenie pohybuje same. Pomocou nástroja mnohovoľník máme nakresliť nejaký nový objekt. Najskôr vrátime to naspäť. Tu je ten nástroj mnohovoľník. Klávesová skratka je P. Ak chceme kresliť rovné čiary, tak držíme Shift. Takže si stlačíme kláves P a nakreslíme nejaký nový objekt. A z tohto objektu môžeme urobiť vodu. Takže klikneme pravým tlačidlom myši na nový objekt a v ponuke nastavenia vyberieme skvapalniť výber. Takže pravé tlačidlo, skvapalniť výber. Prehráme simuláciu. Ak sa nám naša scéna páči, vrátime to naspäť a uložíme si scénu pomocou tohto tlačidla. Takže klikneme na titulok, dáme Yeti 01. Tu si vyberieme priečinok, to uložím do sťahovania. Uložiť. Ten titulok musí byť aspoň 6 znakov, preto som tam pridal tú 01. Takže pomocou položky nahrať scénu v ponuke súbor nahrajte jednu z dostupných scén. Tak nahráme si tú úvodnú scénu Quick Tour, rýchly prehľad. No a na starú scénu sa vrátime pomocou tlačidla odvolania. Odvolať nahratie scény. A máme tu našu starú scénu. Gratulujeme, práve ste získali základné znalosti o práci s programom Algodoo.